Za dopravnou nehodou v obci Matuškovo stal alkohol a nebolo ho málo. Galantská polícia obvinila z prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky 41-ročného občana Rumúnska. Ten v nedelu večer prešiel so svojím vozidlom v obci Matúškovo do protismeru, kde sa stretol s oproti idúcou Felíciou. Polícia podrobila vodiča dýchovej skúške na alkohol, ktorá bola pozitívna. Rumunovi namerali v dýchu viac ako 3 promil alkoholu. Polícia v zápäti muža zadržala a eskortovala do celý policajného zaistenia. V tzv. superrýchlom konaní ho vyšetrovateľ obvinil a predložil spís na ďalšie konanie. O jeho víne a treste sa rozhodne v najbližších hodinách. Škoda na vozidlách bola odhadnutá na 500 eur.